Ak si poistíš úver cez banku, dostaneš zľavu z úrokovej sadzby. Bomba, čo? Klient si zobral spotrebný úver vo výške 10 000 eur so splatnosťou na 6 rokov a v banke mu ponúkli poistenie úveru za 17 eur mesačne, ale so zľavou 1% z úrokovej sadzby. Pôvodná splátka mala byť 175 eur mesačne, so zľavou to vychádzalo 170 eur mesačne. Keďže ale klient už dnes má životné poistenie priamo cez poisťovňu, tak sme sa pozreli, koľko by ho mesačne vyšlo, keby si doplní poistenie úveru do jeho už existujúcej zmluvy životného poistenia. Predstavte si, cena sa navýšila o neuveriteľných 88 centov. Splatka na úvere by bola tým pádom o 5 eur vyššia, ale táto možnosť by ho oproti 17-eurovému bankovému poisteniu vyšla lacnejšie o cca 11 eur mesačne. Nenechajte sa v bankách oklamať akože zľavami, ale nechajte si poradiť od skutočného odborníka.